či sa vám takéto niečo páči, či je to pre vás dobré, čo by sa na tom dalo vylepšiť, čo tu chýba a takéto niečo, ak by ste mali... Myslíte cyklotúru? No, takéto cyklotrasy vlastne. My sme prišli až z námestova, čiže nám to chýba, hej, v námestove nie je nič, čo je veľká škoda a tým pádom si myslím, že v námestove okolo priehrady nie je ani žiadna atrakcia, ktorá by priťahovala turistov. Momentálne si myslím, že tuto na tejto Orave nie je nič také vyslovene špeciálne, čo by priťahovalo turistov vo veľkom. Čo to? Ja súhlasím, no podľa mňa je to dobrý nápad, táto cyklotrasa. Je to super, ešte keď sa to prepojilo s námestovom, z tej prstenej. A napríklad, čo by ste chceli vylepšiť, alebo čo vám tu chýba na tom? Záchody. Že by sa uživil, určite. Také lokálne. Možno s nejakými nápojmi, alebo... Ja by som možno viac takých informačných tábor ešte privítala. Videla som tam, že sú, ale ešte možno aj z histórie niečo, že nie len z toho geografického. Ďakujeme za rozhovor